Veľké prázdniny sú v 8 týždňu trali. A to by za nás všetci jedne veselo. Na spočatku ešte sú najbolje so syno činilo, pon sú byli ryba, kopač, a pon smo mu mohli tiež drudy kupačič. Nic kaj šťanca, zo kupa celé leto. Možno smo ten prázdninách najprv naše živočinč dobili, a pon by ten svobodný čas. My sme do nového hata. Náš nový hat by, also tak menovaný nový hat, tam bychu extra natvorené skodženky, zo si to mohol nuc. A tam by jedna riana uka, gdzieś slnčko sviečilo, a tam sme celé leto hore držali, kde sme svobodný čas mieli.